Máme tu 2 obaly z plastového materiálu a predsa nie sú rovnaké. Tento je kompostovateľný. Viacej nám povie Iveta Lacová z Enviva. Iveta, tak prečo je tento kompostovateľný? Ako si to dokázala? Čo je toto za produkt? Tak toto je naše dieťatko. Enviboxy ich voláme. Sú to ekologické krabičky na jedlo, ktoré sú vyrobené teda z kompostovateľného materiálu nonojelenu. Ten proces, ako sme k tomu dospeli, bol relatívne dlhý. Bol to taký dlhý koncepčný aj pôrodný proces, by som povedala. Hľadali sme, keď mi napadlo, že vlastne som bola zahltená tými jednorazovými obalmi, lebo to vzniklo vlastne táto myšlienka počas covidu. A vtedy vznikol aj taký boom donáškových služieb. Jedlo so sebou v podstate nebolo možné ani nejakým iným spôsobom sa stravovať v reštauračných zariadeniach. Tak ja som si tiež objednala, vlastne to som skúšala aj krabičkovú dietu a teraz akože super všetko. Len za ten mesiac vzniklo proste, som mala zahltenú polku obývačky týmito jednorazovými plastovými obalmi. Tak som si povedala, že toto teda nie je úplne tá cesta, ktorou chcem ísť. A tak vznikla vlastne myšlienka na to, že ako to urobiť inak. Tak vznikla myšlienka to, že prvá vec, vlastne ten cirkulárny dizajn, čiže opakovane použiteľné obaly, že by boli tým riešením. A keď sme hľadali potom ten materiál, že z čoho, tak tiež vlastne kamaráti, dizajneri, ktorí mi pomohli aj nadizajnovať celý tento produkt, tak že ale tak skús, už keď ideš touto ekocestou, tak hľadaj nejaký ekomateriál. No a tak boli vlastne rôzne varianty, aj sklo, aj kovy. Všetko malo také aj svoje pre a proti. V podstate to sklo je dosť ťažké. Krehké, rozbitné. Áno, tak a presne keď sa rozbije, tak môže aj porezať a tak ďalej, že a keď do kabelky človek by si chcel zobrať so sebou to jedlo, tak predsa len je to relatívne ťažké. Tak ten plast je v podstate také super riešenie, že je to aj ľahké, ale zase je to väčšinou klasické plasty, vyrobené z fosílnych palív, čiže neobnoviteľné zdroje. Tak akurát som natrafila vtedy v tom čase, tak všetko je nejakým spôsobom si ťa našlo? Áno, presne. Tak bola prednáška o bioplastoch, ktorú robil pán profesor Alexi. A on tam vlastne porovnával rôzne druhy bioplastov, biomateriálov a plastov. A potom spomenul tento nonojelen. A som hovorím, že wow, to je super, že tam práve tie vlastnosti, ktoré som ja hľadala, že to je nejaký bioplast, ktorý vydrží, lebo väčšina tých bioplastov sú pre jednorazové použitie. V podstate nie je možné ich ani umývať a tak ďalej. Takže z tohto dôvodu si hovorím, že toto by bola teda tá cesta. Tak som skontaktovala pána profesora Alexi, on bol veľmi ochotný, aj mi ho predstavil vlastne materiál a v podstate mi potvrdil, že všetky tie vlastnosti na opakované použitie, že je to vlastne odolný, že už mali nejaké také tie aplikácie práve pre napríklad v základnej škole v Pezinku, že pre deti nerozbitné vlastne nádoby na jedlo namiesto bežného teda stolového riadu, teda namiesto bežných tanierov a mali tam aj teda poháre z tohto materiálu a že to teda drží a že je to stabilné a umývateľné. Takže takto sme nejak dospeli k tomu, že teda poďme to vyskúšať. Tak ma prepojil vlastne s výrobcom, s ktorým robili vlastne aj testy, čo sa týka toho materiálu a teda aplikácií z nonojelenu. A vlastne tým pádom sa celý ten proces
spustil už do tej fázy, že sme začali vlastne s tým dizajnom a postupne taký ten príprava na výrobu. A toto nie je prototyp, to už je niekoľká generácia, nie? Áno. Na koľkýkrát sa podarilo spraviť túto misku, ktorá je naozaj funkčná. Používam ju, myslím, že mesiac alebo 2 to bude, odkedy som ju dostala. A bola niekoľkokrát v umývačke, nemá žiadne známky používania, v podstate neuškodilo jej nič. Super. Koľko obehov vydrží? Presne to bol ten cieľ. Cieľ teda je, ten dizajn bol urobený tak, aj sme hľadali vlastne tú hrúbku tej misky, aby teda čo najdlhšie vydržala. Takže tam ona by mala vydržať aspoň tie 2 roky, alebo teda stovky tých cyklov. Je to porovnateľné aj s tým, že keď máme doma nejakú tú plastovú krabičku, ktorá sa používa aj na potraviny, tak aj tá väčšinou vydrží dlho. No, závisí od toho presne od tej hrúbky, že niektoré sú také ako tie tenšie a tie sa vlastne pod vplyvom, hlavne keď je tam to teplé jedlo, tak deformujú. Toto práve nie je ten prípad. Táto miska je teda pevná, vydrží. Aj drží ten tvar. Takže minimálne tie 2 roky by určite mala vydržať. Pri intenzívnom používaní. Áno, pri intenzívnom používaní, takže keď sa nepoužíva povedzme ten každý deň, tak aj niekoľko rokov, aj dlhšie. A ono je z non-oilenu aj tento vrchnáčik mäkší, aj ten spodok? Áno, to som tiež chcela, áno, dobre hovoríš, dobre sa vieme, že toto bolo práve to, čo sme hľadali tak dlhšie. Som povedala, že možno rok to trvalo, celý ten proces, ale výhodou je to, že naozaj úzko spolupracujeme vlastne s výrobcom materiálu, toho non-oilenu, čo je spoločnosť vlastne Panaram Nitreta, neviem, či môžem povedať. Určite áno. Ak to nie je tvoje tajomstvo, tak... Nie. A oni vlastne úzko spolupracujú a komunikujú s nami a pôvodné krabičky boli z toho úplne z tej istej receptúry, teda je to stále ten istý materiál, ale tá miska vlastne pôsobí dosť pevne, čiže nie je až taká možno plastická, aj ten vrchnák nebol až taký plastický, takže tam potom buď to veľmi ako silno držalo a ťažko sa to otváralo. A tým pádom, že väčšinou, keď sú tie veká na takých tých klasických miskách, tak sú presne takéto plastické a že tam človek môže zaboriť aj ten prst a tým pádom si vytvoriť taký ten pákový efekt, že sa to ľahšie otvára. Tak presne potom vlastne v tomto roku, čiže po nejakom pol roku sme hľadali nejaké to riešenie. A nakoniec teda zároveň prebiehal vývoj na úrovni materiálu a vyvinuli vlastne túto novú receptúru, takúto plastickejšiu, ktorá to úplne potom sadlo. Dobre, takže materiál vyvinutý na Slovensku. Z čoho? Z prírodných škrobov, áno, kukuričného hlavne, alebo tak, proste, ale z prírodných teda zdrojov, materiálov, čo je z rastlinného, čisto teda rastlinný pôvod. Vegánska miska. Áno, vegánska miska. A kompostovateľná v akých podmienkach je? Priemyselných, zatiaľ je to takto. Vyvíja sa aj varianta materiálu, ktorý by bol aj kompostovateľný aj v domácich podmienkach. Ale tým, že aj táto miska je práve tá hrubšia varianta, tak je tam dôležité potom vlastne pri tom kompostovaní, aby prešla takým drvením vlastne. A
A tým pádom robili testy a tak do 2 týždňov vlastne aj v Nemecku sa robili testy, aj tu na Slovensku vlastne kompostáreň, ktorá už nejaké produkty, nie konkrétne tieto, kompostuje vo svojom zariadení a všetko dobre funguje a nie sú žiadne zvyšky, ani mikroplastov, ani akéhokoľvek rezidua. Áno. Takže každá reštaurácia, bufety, stravovacie zariadenia, každý, kto produkuje nejaké jedlo na okamžité použitie, má povinnosť ponúkať aj opakovane použiteľný obal alebo kompostovateľný. Tu sa sklbili obidve zložky. Áno, presne. Ak by naši klienti alebo kdokoľvek iný mal záujem tieto misky ponúkať vo svojich prevádzkach používateľom, konečným spotrebiteľom, čo majú spraviť? Ako sa majú na teba obrátiť? Aký je tu postup? Tak zatiaľ vlastne v tejto fáze sa kľudne môžu obrátiť na mňa priamo. A takisto mám vlastne na stránke je kontakt na mňa. Tá stránka je teda dedikovaná pre Envibox, čiže je envibox.eu. A vlastne tam nájdu kontakty na mňa. A takže takto postupne v podstate chceme vybudovať aj retailovú sieť, čiže komunikujeme momentálne práve s viacerými takými veľkoobchodmi, ktorí práve možno aj dodávajú a distribujú plnomné balenia, obaly pre gastrozariadenia. Takže chceli by sme to vlastne aj týmto spôsobom predávať vlastne cez takúto sieť partnerov. Čiže ale to je zatiaľ v takom procese. Zatiaľ je to teda ten kontakt, kontaktný bod je hlavne teda u mňa. A budeme teda postupne informovať aj cez našu stránku alebo cez sociálne siete, že keď budeme mať tých nových partnerov, teda, že je to v ponuke a že napríklad tieto gastrozariadenia rôzne si to môžu kúpiť, ale takisto môžu si to kúpiť aj jednotlivci, čiže cez tie niektoré retailové obchody, reťazce. Takže tým, že vlastne teraz aj tá nová legislatíva vyšla, že gastrozariadenia budú môcť, alebo teda budú povinné akceptovať to, že nabrať a zabaliť tie jedlá do vlastnej krabičky, ktorú si klient prinesie. Takže má to široké použitie a v podstate stále zisťujeme a nachádzame nejaké rôzne spôsoby, alebo teda tú cieľovú skupinu tých používateľov potenciálnych. Rozumiem. Spodná časť je označená, že patrí do kompostu, že je kompostovateľná. Ak nemám možnosť využiť takýto priemyselný kompost, čo s tou miskou po použití od tých niekoľko rokov môžem urobiť? Máš výhľadovo domyslené, že by ste ich zbierali niekde alebo nejakým spôsobom ich niekam mohol človek zaslať? Presne tak. Rozmýšľame sme nad rôznymi teda možnosťami. Samozrejme, že to bude aj závisieť od daného klienta, aké sú potom tie možnosti. Áno, napríklad niektoré gastrozariadenia, ktoré už využívajú kompostárne, takže tam by sa vlastne to mohli spolu s tým odpadom, ktorý posielajú do kompostární, vlastne dať kompostovať. Potom takisto aj robili sa, ale musíme urobiť aj testy priamo na túto verziu krabičky, že v elektrických kompostárniach, že niektoré gastrozariadenia, ktoré už používajú vlastne elektrický kompost na svoj kuchynský odpad alebo bioodpad, tak tú nultú verziu, tak tá tam veľmi pekne sa vlastne rozložila tiež. A keď nie, tak presne ako si povedala, rozmýšľame nad nejakým systémom spätného
zvozu alebo zberu vlastne tých použitých a nepoužiteľných už krabičiek, takže aj týmto spôsobom prípadne áno, aj rozmýšľali sme aj nad takými možnosťami ako že výkup, že za nejaký menší poplatok, v podstate, že to vedia ľudia v podstate ako v nejakom zálohovom systéme. Alebo formou zľavy. Áno, presne, alebo zľavy na ďalší, presne tak. A ono je to vlastne aj recyklovateľné. Je možnosť nielen to teda kompostovať, ale je tam tá možnosť, že vrátiť materiál do obehu. Takže aj to sa mi ešte viacej páči. Áno, takže z tohto dôvodu áno, ten potenciálne proste ten výkup alebo spätný zber určite má väčší aj význam a dostať vlastne ten materiál znovu do použitia. Vieš, odkiaľ pochádza ten škrob, z ktorého sa to teraz nemyslím, že či to je kukurica alebo zemiaky, ale či je zo Slovenska? Zo Slovenska bohužiaľ zatiaľ nie, ale pracuje sa aj s touto variantou. V podstate aj je vývoj, ktoré rastliny, nejaké vlákna iné použiť. A nie len teda ten škrob, ale z Európy ide to. Myslím, že niekde Holandsko, alebo tak, keď som sa pýtala. Ale to mi neprezradili úplne. Ale chceme aj si dať urobiť tú analýzu celého životného cyklu, aby sme mali také naozaj tie rukolapné čísla a dôkazy o tom, že je to naozaj ako tá ekologická varianta, že tá environmentálna stopa je tam čo najnižšia. Takže. Teraz máš, keď som správne videla, v 3 veľkostiach tieto misky. Áno. Je vlastne rovnaká veľkosť, že je celá a potom ešte o polovicu menšia. Veď v prestrihu diváci uvidia. Aké sú ďalšie výhľady, nejaké poháriky uzatvárateľné alebo čokoľvek? Áno, máme aj už nejakú variantu, takú nultú by som povedala. Nie zatiaľ moc dizajnovú, ale áno, takisto existujú produkty ako napríklad na tie kávové. Som mohla aj možno doniesť, ale som zabudla. Normálne sú to ako klasické tie poháriky na teplé nápoje, na kávu, čiže zatvárateľné, čiže napríklad aj na čerpačka alebo takto, to by sa úplne že super dalo vlastne použiť, čiže opakovane použiteľné. Sú aj nejaké jednorázové produkty, napríklad z nonylenu, taká pikoška, že zubársky pohár, že to vlastne využíva jedna zubná klinika, ktorá také environmentálne teda zmýšľa. V podstate oni boli takým tým nositeľom toho projektu, takže sú rôzne, ale áno, ja osobne som skôr tou cestou a sa snažím špecializovať, zamerať skôr na tieto opakovane použiteľné. Čiže áno, aj poháre, aj také tie festivalové klasické poháre, takže z tohto materiálu postupne určite budeme dávať teda ponúkať do obehu. A takisto možno aj čo sa týka týchto misiek, ono to bolo vlastne inšpirované takými bežne používanými v podstate tými jednorázovými obalmi, ako si ukazovala na začiatku. Áno, polystyrenovými. A snažili sme sa to tak nejak redizajnovať, dať tomu nejaký trošku aj iný tvar. Takže aj tými krabičkovými dietami a tam práve ešte máme pripravenú potom takú tú variantu, že na 3 diely. Takže aj týmto smerom sa chceme vyvíjať a to je taký môj sen, že keď by sa to vlastne podarilo dostať do toho systému tých krabičkových diet napríklad, pretože tam naozaj že vzniká strašné množstvo toho plastového jednorázového. Tam je veľký potenciál, nie? Ja si to tak predstavujem, že oni vlastne donesú jedlo v krabičkách,
každý týždeň alebo nejako pravidelne, takže by mohli rovno odniesť tam tie prázdne a naplniť. By stačilo možno 2-3 sady, respektíve tak na každý deň teda mať a presne ako hovoríš, tam je trošku zatiaľ také hygienické vlastne obmedzenie, ale čo je riešiteľné, že treba dávať pozor, aby tam pri tom spätnom zvoze sa nemiešalo vlastne jedlo už s kvázi s prázdnymi použitými miskami. A takisto vlastne uvažujeme, že proste máme pripravené vlastne misky sú pripravené na to, aby boli označené aj nejakým QR kódom a aby boli vlastne vysledovateľné, aby bolo možné vlastne na to napárovať potom aj tie objednávkové systémy a také tieto riadenie vlastne celého toho cyklu aj z toho nejakého zákazníckeho pohľadu, takže aj možno nejaká aplikácia a tak ďalej. Takže to sú nejaké tiež takéto vízie. Držím palce, znie to výborne. Je niečo, čo by si chcela dodať k tejto téme? Možno to, že vtedy keď som hovorila o tých nejakých možnostiach použitia a aplikáciách, že ako postupne aj nachádzame tie jednotlivé možnosti ešte nejaké nové, o ktorých sme pôvodne ani neuvažovali. Ale dalo by sa to vlastne použiť, že pred mesiacom som bola na jednej svadbe, tak zvyšky jedál alebo výslužky sme do toho zabalili. To bola naozaj taká super svadba, že nebolo veľa prebytkov, takže aj v tomto zmysle je to super, ale už aj keď sú, tak namiesto možno takých tých jednorázových možností, že je aj táto možnosť zabaliť si to do takéhoto opakovane použiteľného. Alebo napríklad o tej škole som spomínala, že buď aj ako priamo, že namiesto tých tanierov riadu, alebo jedlo so sebou do práce tiež si nosím bežne. Takže má to rôzne, že nie len teda ako priamo tie gastrozariadenia, ale ktoré teda v tom veľkom točia, alebo tieto krabičkové diety, ale že aj takto na individuálnej úrovni, alebo aj na piknik, alebo kdekoľvek vlastne si to zobrať. Takže a možno ľudia nájdu ešte nejaké nové. Určite, ľudia sú vymyselníci. Vynaliezaví, no. Ďakujem veľmi pekne, držím palce, aby sa darilo. Ďakujem krásne za túto príležitosť. Vidíme sa.